pondelok 12. decembra zaplnili veľkú sálu Domu kultúry žiaci a učitelia zo základnej školy Beňovského, ktorí pozvali rodičov a priateľov školy na akadémiu, ktorú pripravili k 40. výročiu založenia školy. Základná škola Beňovského otvorila svoje brány 1. septembra 1971, kedy sa presťahovala z priestorov školy na Borskej ulici v Karlovej Vsi do novej budovy na vtedajšej Húšťavovej ulici, ktorá bola neskôr premenovaná na ulicu Beňovského. Pani riaditeľka, ako dlho už vy pôsobíte na základnej škole Beňovského? No, keď zaspomínam, tak je to už skoro 20 rokov. Nastúpila som na základnú školu Beňovského ako učiteľka prvého ročníka na 1. stupni. Neskôr som pôsobila ako zástupkyňa a teraz už 6. rok pôsobím ako riaditeľka tejto školy. Keďže ste už temer 20 rokov na škole, tak ako sa škola menila z vášho pohľadu? No, myslím, že to priniesla aj doba. Momentálne teda modernizácia a informatizácia školstva prebieha v plnom prúde. Naša škola sa zapojila do mnohých projektov, z ktorých teda získala modernú technológiu a môže takto vlastne tie stratégie nové po vyučovaní používať, pretože máme materiálno-technické zabezpečenie. No a od začiatku bola orientovaná na výučbu cudzích jazykov a v tejto tradícii pokračujeme. A od školského roku 2004-2005, keď sme sa zlúčili so základnou školou na Batkovej ulici, tak sme začali aj sa orientovať na program matematiku, prírodovedných predmetov a informatiku. Viem, že ste zapojení do veľmi veľa konkrétnych rôznych projektov. Môžete spomenúť aspoň niektoré? Taký najdôležitejší je, že máme aj v zahraničí našich partnerov, je to projekt Comenius. A máme partnerov vo Francúzsku, vo Veľkej Británii a v Španielsku. Potom by som spomenula aj projekt, ktorý nám pomáha v modernizácii a v získavaní nových technológií. Je to projekt Infovek, ďalej projekt elektronizácia školských knižníc, ďalej by to bol projekt Otvorená škola v oblasti športu, enviro projekty a mnohé ďalšie. No a aký význam má pre vás toto výročie? Pociťujete to ako určitý zlom, prelom? Tak samozrejme, keď sa pozrieme 40 rokov práce, ktoré naozaj v období človeka je to vek úctyhodný, pre školu tiež si myslím, že primeraný. A myslím si, že to, že je škola taká úspešná, vždy školu tvorili vynikajúci pedagógovia, odborníci, profesionáli a tých máme na tejto škole od začiatku až po dnes veľmi veľa. Koľko máte tých pedagógov, koľko máte žiakov a vedeli by ste povedať, koľko už za 40 rokov prešlo bránami školy žiakov? No je to tisíce žiakov, ktorí prešli bránami, dokonca mnohí naši rodičia boli našimi bývalými žiakmi. Momentálne na škole pôsobí do 400 žiakov a 35 pedagogických zamestnancov. Aký počet z týchto žiakov sa aj pedagógov, teda samozrejme sa pripravoval na dnešný gala večer? No myslím si, že skoro všetci, pretože z tých 400 žiakov vyše 300 bolo na pódiu a predviedlo to, čo sa vlastne naučili, čo ich baví a myslím si, že je tam aj vidieť naozaj prácu nielen našich učiteľov, ale aj zodpovedných rodičov, ktorým záleží, aby ich deti boli šikovné a vzdelané. Pripravovali ste si tie jednotlivé vystúpenia špeciálne na tento program, alebo je to aj v rámci nejakých, povedzme, krúžkov? Momentálne tieto programy, ktoré ste videli, boli špeciálne len na tento program, ale inak na škole pôsobí vyše 22 vzdelávacích krúžkov, ktorých okolo 80% žiakov sa zúčastňuje na mimoškolskej činnosti. Čo vy osobne by ste si želali do ďalších rokov, nebudem hovoriť koľko, ale mnohých rokov do budúcnosti? V prvom rade veľa šťastných žiakov, takých, aby naozaj sa dychtili po nových poznatkoch a vedomostiach, potom spokojných rodičov a veľmi veľa úžasných pedagógov. Ja si pamätám vôbec prvú školu, ktorá bola v Dubravke, kde široko ďaleko v okolitých tedy dedinách nemali školu. Bola to škola postavená v 35. roku, to je dnešný úrad. Keď som do druhého cyklu išiel, alebo na druhý stupeň, aby bol presnejší, som 7., 8., 9. triedu vychodil v Lamači. Tá škola mi pripadala nesmierne moderná a som tak trochu Lamačanom závidel. Keď v 71. roku
prakticky bola pripravená škola na Dolínske k otvoreniu. Ja som v 72. roku prišiel z vojny a túto školu už som vnímal. A pozeral som na to ako na niečo mimoriadne. Som sa radoval, že sem prišli ľudia bývať, že Dubravka bude konečne veľká, nebude to dedinka. A som rád, že aj vtedajší mocipáni stavali tieto školy. Uvedomili si, že je potrebné, aby boli nejaké vzdelávacie inštitúcie, čo som kvitoval. Postupom času som zistil práve tých 70. rokov, 80., že máme tu na 8 veľkých, to boli také opakovačky, 8 základných škôl. Je pravda aj to, že vtedy chodilo viacej ako 3000 žiakov do týchto škôl. Dnes máme niečo viacej ako 1700, takže sa redukovali a zostali nám prevádzke prakticky 4. Myslím si, že to naše školstvo je veľmi dobré. Ja si pamätám, že tam bolo veľmi mnoho žiakov, dokonca by som vám mohol povedať aj niektoré také akože ironie osudu, kde napríklad prvá riaditeľka, ktorá ju otvárala, keď hovoríme o tej, čo dneska je oslavenkyňa 40 rokov, tak to bola pani Mária Bláhová. A bola to nevesta pani Bláhovej, ktorá ma učila v prvom ročníku. Jej manžel, pán Bláha, ma učil v 4. ročníku. Ešte dnes si pamätám, ako ma učil Pythagorovú vetu a ďalšie veci. Ja mám na to školstvo nesmierne krásne spomienky, pretože to boli takí ľudskí, perfektní, prístupní k deťom. Mali snahu ich naučiť, pozvinúť tedy toho školstva. Takže ja si to pamätám ako niečo vzácne, čo vtedy existovalo. A nebolo to len o tom, že vzdelávajú žiakov, písať, čítať, počítať a tak ďalej. Ale bolo to aj o tom, že ich učili pohybovej kultúre, kde sa učili a premety a neviem čo všetko v rámci telocviku. Ale boli to aj iné, že ich učili tancovať, spievať. Bola tá taká škola, ktorá otvára nám mladých srdcia a boli sme radi, kde sme z nejakého toho stereotypu doma z tých práce mohli chodiť do škôl a kde sme mohli proste vidieť, ako sa ten svet mení. Dneska je to o inom. Dneska tie školy sú ďaleko doslova v tom 21. storočí, kde prakticky máme možnosť vnímať, že je tam informatika, že sú tam vedy, ktoré sme my vtedy nepoznali. Teda je to informatika, je to škola, ktorú nazvali celkom správne, tí, ktorí pomáhajú aj cez eurofondy, že je to prerod školy, nejaké pôvodnej alebo klasickej, s určitými návykmi na modernú školu, ktorá postupila určité zmeny, určité inovatívne kroky, určité reformu a ja si myslím, že na toto školstvo dnes môžeme byť hrdí. Krátkosti, čo sa vám páčilo na dnešnom programe? Viete, mne sa páčilo všetko a vám poviem to úplne bez veličovania. Ja mám radosť, keď vidím deti, a to som videl, ako boli netrpezlivé, keď chceli už vystúpiť, čo sa naučili. Deti vôbec sú hravé a deti sú vôbec asi najlepšie stvorenie na svete, ktoré prezentuje nevinnosť. Svojho času som čítal taký citát, že dve veci sú na svete najkrajšie. Je to dieťa a rúža. A je to skutočne, ja tomu aj verím, že je to tak. Tie detičky, keby robili len kotrmelce, usmievali sa, skákali do taktu, aj tak by mi urobili radosť. Je samozrejme vidieť, že dneska deti, ktoré sú vo vyšších ročníkoch, sú už vyspelé, nielen telesne, ale aj jazykovo zdatné. Čiže ma aj pútalo to, že vedia dnes anglicky spievať, proste hovoriť a ďalšie takéto nejaké tie, by som povedal, šuty, ktoré by mohol tu hovoriť. Pre mňa to je krásny zážitok. Je pekné, keď niečo vždy musí byť prvé, že to bola škola Beňovského. Nie je určite posledná, ju môžem hodnotiť práve cez deti a pedagogického zboru, že je to škola, ktorá u nás je určite na veľmi vysokej úrovni, čo nakoniec ocenili aj v krajinách Európskej únie, kde mali možnosť navštíviť tieto krajiny, rovnako aj ocenia, ktoré získali nielen od samosprávy, teda či už sú to učitelia, riaditeľka, zástupkyne, ale aj z ministerstva školstva. Takže treba povedať, ľudia môžu byť spokojní, vážme si naše školstvo, ktoré tu nám máme. Ste členom školskej rady, čo znamená pre školu 40. výročie z takého dlhodobejšieho horizontu? Tak
tak je to určitý medzník v jej histórii, určite je to nejaké ohliadnutie sa dozadu a možno naštartovanie sa do ďalších rokov. Dosť je to na to, aby v podstate tá škola si dokázala vytvoriť nejaký kredit medzi ostatnými školami, kde je určitá konkurencia na to, aby získali deti do svojej školy. V akej pozícii je táto škola spomedzi ostatných dubravských škôl? Všetky 4 školy sú na vysokej úrovni, každá má nejaké svoje špecifika, niektorá je lepšia na jazyky, niektorá na matematiku, niektorá možno aj fyzika, tieto odbory. Takže nešpecifikoval by som, že ktorá je lepšia alebo horšia. Určite na veľmi dobrej úrovni sú všetky a svedčia o tom aj ocenenia, ktoré získavajú žiaci z týchto škôl. Možno nie všetci obyvatelia vedia, čo to znamená byť členom školskej rady, aké sú teda povinnosti alebo aká je úloha člena školskej rady. Školská rada je zložená zo zástupcov školy, zo zástupcov školskej jedálne, takisto zo zástupcov pedagógov, vychovávateľov a potom sú tam zástupcovia rodičov a zástupcovia zriaďovateľov, väčšinou sú to poslanci miestneho zastupiteľstva. Školská rada má za úlohu hlavne taký poradný orgán pre vedenie školy a možno aj tá nápomoc, čo sa týka rozpočtu a celkového napomáhania vyučovacieho procesu ako takého. Ako sa vám páčil dnešný program? Dnešný program bol úžasný od tých najmenších detí, ktoré tam úžasne poskakovali a mali nejakú choreografiu až po to završenie tými staršími žiakmi. Bolo to úžasné, veľa práce, určite im to dalo a prajem im aj do budúcna v podstate veľa ďalších rokov.